OK, podľa mňa je to dosť dôležité. Tie tri sú hlavné a toto je vedľajšia. Zaujímavé. Nezabudni nahrávanie. Už ho mám spustené, dávno. OK, OK. Ja tu mám fatfucka. Aha. Tá lietadlová loď. Tu sme boli s Chrisom, sa mi zdá, nie? Tu sme boli. Potom sme získali stíhačku. Ale s Chrisom, nie? Nie s Leonom. S Chrisom. Leon sleduje Simonsa. Už pomaly... Počkaj, ešte nie, ešte sú... Pred tým odpálením rakety sme, hej. Hej, on sledoval až potom, keď sa to odpál... Nie, no, počkať. Hej, potom. Nie, teraz... No išiel po ňom aj teraz, ale potom ho ešte následuje do toho. A ono sa to odpalilo až potom, jak bojoval so zmutovaným Simoncom na tom vlaku. Abo bol vlakový boss fight, až potom ja, vypuklo. To bol ten prvý boss fight, pravda. Potom bol v tom podzemí. Potom príde tá piatá kapitola, kde Puk je veľký Simons. Je to bol v tom podzemí, čo si pamätám. Podzemí? Chrisova kampaň. Simons nebol v podzemí. To bolo v podzemí, v tej veľkej hale podzemí. Jak sme tam jazdili s... Jak sme tam jazdili s tým automa Turetov. Really? OK. Three separate passcodes? Neviem, či sa to tak vás ako podzemie, ale dobre. Išli sme dole, prepadli sme sa, takže to je podzemie. OK. Alebo pri jebutovi. Sme to zle vnímali. Jedna počka, zase táto sekvencia nájde 3 kódy. Oh, ano. Jaj. Áno. Čo by si chcel? Sú tu aspoň tým... Počkať, nie je toto miesto, kde... Hej. Nie je toto miesto, kde prvýkrát stretneme Votrelca? Že to bol prvýkrát Votrelec na tom mieste? No ale až za Chrisa, ten prišiel neskôr. No ale, no tak myslím. Nooo... Capcome... Prosím. Zase deláš to, co si delal v Resident Evil 4. Recykluješ. Ja aj myslíš ať inom DLCčku? No. No kde je... Už je tu ten oný alien. Potrelec. O ne, už sú tady. Jeden bežal za nami, no. Takže pohni. Oh. Zbraň? Tuto bola jedna. Jasné, tuto pamätáš? Charliku. Jedna, to sú tieto zámky. Pamätáš na tú časť, kedy... Teba ako Chrisa tento Votrelec sunú do vlny? Do toho, do vnútra? Tak tu je tá časť. Ne. Zase tieto... Okej. On to zhutol. To... Povedzme, že to stihla... Nie, nestihla toto kelu. A mňa to teleportlo. Ona to nestihla odskenovať. Mňa to teleportlo. Kde je tá zbraň? Na druhej strane. Okej. Už som pri nej. Počkaj, jak si sa tam dostal? Išiel som na druhú stranu. Jak? Počkaj, čo to? Čo? Útočná puška? Hohohohohoj! Ohohohoj! Ideme na to. Dobre, poďme. Ideme loviť Votrelcov. O, tu je sprej v kúpeľni. Charlie. Jeden Votrelec tu vyšiel. Išiel si do kúpeľne. Kde je kúpeľňa? Tak ho zastrel. Kúpeľne je sprej? A kde je kúpeľňa? Tam, kde sme našli zbraň! To poviem hneď, nie? Neviem. Poviem hneď. Ty vybehneš z miestnosti. Just one more and I'm golden. Už len jedna, chvála Bohu. No.
Dobre, 10 metrov. Nedá teraz nájsť k nemu cestu. To bude zaujímavé. Ja tu mám 30 metrov, aký 10? No ja som mal 10, lebo som bol asi bližšie, neviem. Locked from the other side. Ja už som... Uá! Chlapci, klidek! Kupujete. Mass Effect 1. Jo. Dá otvoriť. Jej, bohužiaľ. Dá. Hej, to je naša obľúbená miestnosť. Kde? Ale votrelci! Kde? Kde je naša obľúbená miestnosť? Tak tam, kde si nie je tá miestnosť, to je pravda. Ale kde bola? Čo ste, ja neviem čo si... Tu vpravo! Pri mne vpravo! Dobre, ja idem ďalej. No ale myslím, že cez túto miestnosť treba ísť. Dobre, idem. No, kde? Tady. Kuchyňa. Však tu sme už boli. Či? Ja, okay. Počkať, no, už si to pamätám. Neboli, musel... Musel som to otvoriť, takže sme tu neboli. Aj to až keď príde Kristo tu bude vybuchovať a pohaliť. Ale musíš to otvoriť. Nešlo to otvoriť. Ide niečo otvoriť pri mne? Ó, aká tu má miestnosť. Oh yeah. A je tu kufrík. Oh yeah. Naboje, naboje. Nechcem tieto totémy. Ale chceš. Nechcem. Nechcem skúsenostné body. Nechcem votrelcov. No bohužiaľ, budeš musieť, keď chceš získať tretí kód. Aj, tak otvoríme to tady. Asi je vedľa nás. To ide otvoriť? Aj tu ide otvoriť. Dobre. No tak. Aj. O. Už si pri ňom? Nie. Teda teraz kým ho nájdeme. Paradoxne, najviac munície mám do odstreľovačky. Ale iba paradoxne. Hej. Tu by to chcelo nejakého profíka. A myslíš, že som pri ňom? Hej, som. Dobrá práca. Ale mi to tu musíš otvoriť. Okej, okay, ale idú za mňou nejaký votrelci, len aby si vedel. Nevadí. Vadí. Lezu ako... perverzáci. No veď, tak... Ale isté! Tu vidíš ho zádu ako perverzák, povedz. Počkať! Počkať, ty si tam prešiel bez problémov? No tak lebo... Mne tu ja nezačalo... Ja tu mám plameň! Aaaa! Ale mňa tu teleport netypujem. Pomoc! Jasné, že ma to teleportlo dozadu. Jaj. No tak. Však ich zabí. Ešte nie sú? Vôbec na to nereagujú. Aha, počkaj, kým sa to zahasí, čo? Oh. Áno, tieto... Tieto
klúby, tieto miestnosti pre normálnych pasažierov. Aj. Fakt, stačilo. Dobre, chvala Bohu. Kde si šiel? No, k tomu kľúču idem. No daj ho, daj ho, daj ho. Tu je ešte ďalšia cesta. O, to bolo too easy. Ešte aj toto, aj toto ide otvoriť? Je tu niečo zaujímavé? Podľa mňa nič. Nie. Nie. Čo je to, munícia? Čo je toto za loď? Haľo? O? Tu je čo niečo skopnúť, a? Iba munícia, nič zaujímavé. To je, munícia je dosť zaujímavá. Iba pitie, nič zaujímavé. Ďakujem. Kopal som do krabice, nie do teba. Hej, akože tento typek už má štve, nevie zomrieť už. To, čo je toto? On nevie zomrieť, akože to je debil. Hráza, že zomrela, ale ty kokos ešte sa tu plazí. No ešte, že máme všetky tie tri kódy. Navrhujem ma prebehovať. OK, tu by mala byť skratka týmto smerom. Tu. Hej, hej, je tu skratka. Ale isté. Ale isté. Čo je isté? Pohore. Čo je isté? Škoda, že nejde zatvoriť tie dvere za nami. No a čo je isté? Zadaj, zadaj, zadaj. Aha, kamarát. Oh, pozor! Poď, prebehni to. Granátik! Ooooooj! Preč! No, pravda. Zase volá tá falošná Ada. Ja, takže to ona dala Simonsovi tú vec. No. Aha, musíme počkať, kým dorozpráva, že? Nie, môžeš to normálne privolať. Nejde to. Aha, takže musíš počkať, že z počiatku budeš mať strach. Kriste. Simmons do to you. No, čo ti Simmons urobil? Myslel si, že ju môže ovládať. Zrodili ju, no. Myslel si, že ju môže ovládať. A môže, nie? Nemôže. Wonder when I'll get to meet this doppelganger of mine. Asi jej dal slobodnú volu, čo ja viem. Očividne ho neovláda. Očividne ju neovláda. A! Myslím, čo? Že ten moment. Áno! Ada, stop! Stoj, Ada. Aj sa, Kristy! Škoda, že Chris nevie, že to je falošná Ada. You're barking up the wrong tree. No time to explain, though. Jasné, preto to nemohol ísť za nami, lebo to sa zatvorí. Plný inventár. Mhm. Okej. Vieš čo? Lekárnička je dôležitá ako 5 nábojov do snajperky. Okej. Kam ideme? Hore. A? Ha! Wonder if there's another way.
iná cesta. Oh. Čo je zase toto? Maják. I prefer to stay out of the spotlight. Nepoznáš majáky? O nie. Batman, Scarecrow pasáž. No jasné, mňa uvidia. Tak zdrhaj. Kam? A tu sa musíš priháknúť. Rád by som, ale tu tam nepredsedná. Škoda, že Šarlika našli, no. No jo. A určite za to je achievement, že to prejdeš stealthovo. A nie, určite nie. Capcom dá taký achievement easy. Easy. Ahoj, Chrissy! I'll see you around. Videli sme tu vôbec ich? Adu? Prosím? Videli sme v tejto časti Adu? Adu? Nie, lebo to nemáme vidieť určite. To je vtipné. Tak toto robí Ada, kým nevieme kam zmizne. Plazí sa ventilačkami. Spider-Man, Spider-Man. No doslova aj na to farbu, nie? Tyčka. Ale no tak. Ale ja som na teba padol nešťastne, no. No dobre. Čo? Nejaké zásoby? Hej. Asi nie. Chlapík veľmi strite dvere, že? Aha, dal si pauzičku. Hej, sme na mostíku. Už? Ne. Ano. Ne ty to. Čeláci. O, veľké červené tlačítko, alebo malé zelené. Ťuk. To radšej nestískaj, lebo to dopadne zle. Už som stiskol. More searchlights, huh? Á, nie. To áno. Lebo si tam ostal, mal si zdrhať. Ja som si nevedomil, že sa môžem užiť. Dobre. Dobre, rýchlejšie. Ada, rýchlejšie. Prosím, neťaža do ním. To je najhoršie, že ja nemôžem zdrhnúť, lebo ty máš hak. No. Vup. Sexy. Prilapík zo spodu. Easy. Hore, čo? Nie, dole. Nie, koľko je tu tých šacht? Koľko je tu tých šíkov? Pohneš sa? Pone. Myslíš, že dole bude krizuš? Nie, nebude. Určite nie. Nie. Už tam je, nie? Á! Trošku to... Jo, pekné dvere.
Že aj sú pekné. Aha. Čo tu zase máme? Myslíš, že koniec tejto kampane bude boss fight? S nejakou. No so Simonsom nejako, že? Jaj, kufrík je na to, na tú dvojničku, chápem. No, that's not good enough! That's not 801! Why won't it work? Combine the DNA sequence with the cocoon's biostructure! Find another subject! Use Carla for the next pass if she's a close match. Be careful what you say around that. Ooh! Yes? Yes! This is it! She may have left me, but now I have her back. Happy birthday, Ada Wong. Now I get it. Ja tomu nechápem stále. No, túžil po Ade, čo chápem ja, Simons. A tá ho opustila, tak si vytvoril vlastnú. Ej! Akože sa do nej zamiloval, alebo čo? No, vyzerá to tak, že mal doslova... Alebo ako to povedať? Rest in peace. Ona zmizla. Nie, nezmizla. Je tam, no. Aj. Teraz musíme zohnať helikoptéru, nie? Neviem. Tak Ada tam príde pri tom Simonsovi helikoptére. Myslíš? Nemyslím, viem. Ja si už nepamätám. Aj, táto tvoja metóda. Emblem. Instant emblem. Instant nezabudnúť. Emblemík. Emblemík. Oho. Neviem, že ho mám čím streliť. Tieto ultramoderné výťahy v týchto lodiach. Páčia sa ti? Páčia. Alpha team, this is HQ. We've confirmed that Wong was telling the truth. There's a fully armed aircraft carrier aj, aj. Out of the water, not far from your location. Satellite imaging indicates they're getting ready to fire missiles on the mainland. It's imperative that you stop them from launching even a single one. Copy that, HQ. Oh. Tak toto je nové. Že ideme priamo k nej. Copy that, HQ. Druhej. Teraz sa poboskajú. Teraz kebyže to vidí Chris, tak mu tak zošalie. By mu vypadali vlasy, čo mu ešte ostávajú. What? What? But it was your conscience, Carla. Čo what? You fail. After all, isn't that why you brought me into this? It's a shame. If you had only sought vengeance against Simmons alone, I would have helped you. Oh. No jasné, že to musí byť bossu boj. Oh no. Myslíš, že toto bude finálny bossu boj akože s falošnou Adou, že nebude to len Simon? No, k Simonsovi sa dostaneme podľa mňa určite. Tak áno, ale že aj toto bude akože finálny. Ja nie si. My plans aren't failing. They're thriving! Wow. And soon, this frail shell of a society collapse! After that,
what will be left of this world. Nothing! Hell will rise, and chaos will reign! Až teraz je po nej. And I, či? Hate to break it to you, but you're nothing but a cheap knockoff, at best. Rest in peace, Carla. Prečo to vyzeralo, že mutuje, ale naozaj zomrela? Čo? What? Rest in peace, Carla. She must have injected herself with a powerful dose of the C-virus. Ďalší emblem. No jo. Zničil si ho? Áno, aj som ho strelil. No! Wow! OK, nezomrela! Určite nezomrela! Ale... už nezomrela. Isto, isto. OK. Tak dobre, možno zomrela, ale niečo sa v nej nadilo. Uj! OK, buďada, mne to je jedno. OK. I'm Ada. Tak nech je. Derek. Aký Derek? Simmons. Poď! O, iste. Teraz mi dáte dvere na toto. Áno, pretože I'm Ada Wong. Hej, nevyzeráš ako ona. I'm Charlie Wong. Jeď! Wixlicht! Au! Oj. Nadar! Okej. Okej. Okej, no. Už by sa patrilo aj odísť! Už by sa patrilo, aby skončila kapitola. Hej, hej! Už by sa to hodilo, že? Tio, fuj! Toto mi pripomína Evil Within. Trošku. Takže Evil Within. Dvojku! Možno trojku, keď vznikne. Nie, trojku nechcem. Wow! A dáda. Do tých tankerov! Dobre, do tankerov. Do tankerov, pravím. Som niečo povedal teraz. Ja viem. Oblasť uzatvorená, prečo je to na tých dverách? Lebo... pozri sa, ako to tu vyzerá, Charlie. Potom sa ma spýtaj znova. Wow! Vidíš to, čo ja? Vidím nitrogen. Ona je sexy. Poraz. Zatvorte oči! Tie oči sú sexy.
Ty zase ten japonský fetiš. Ale toto je Yakuza. Ale je to od Japoncov. Kde mám strieľať teraz? Neviem. Ale nepáči sa mi, ako sa k nám blíži henta potvora. Je pri tebe! Kanistre. Nie, musíš to prebehnúť. Alebo to musíš prestrieľať a trafiť kanistre. Kebyže mám munici. Veď máš, ne? Tam míňa. To mi je lúto. Ja nemôžem prebehnúť. Myslím, že ťa to privolá ku mne. Zmutovaná Karla. Koniec kapitoly už typujem. Okay.